Ráno vstaneš plný odhodlania. Povieš si, dnes jem zdravo, dnes to dám. Raňajky, celkom dobré. Obed, ešte tiež ako tak. A potom príde večer. A zrazu sa v kuchyni objaví človek, ktorého cez deň vôbec nepoznáš. Otvorí chladničku, potom špajzu, potom znovu chladničku, lebo možno sa tam za tých 12 sekúnd niečo nové narodilo. A hovorí si, len niečo malé. Lenže niečo malé často znamená trochu syra, trochu pečiva, trochu sladkého, trochu slaného a nakoniec trochu výčitiek. Ale pozor, problém väčšinou nie je v tom, že nemáš pevnú vôľu. Problém je často v tom, že si cez deň jedol málo, nepravidelne alebo príliš diétne. Telo si večer povie, ďakujem pekne, teraz si to všetko vyberiem aj s úrokmi. Preto jednoduché pravidlo znie. Nečakaj so zdravým jedením až na večer. Daj telu cez deň normálne jedlo. Nie dokonalé, normálne. Niečo síte, jednoduché, s bielkovinou, prílohou a zeleninou. Lebo večerné jedenie sa často nezačína večer. Začína sa už ráno a na obed. A ak sa ti večer občas pokazí plán, neznamená to, že si zlyhal. Znamená to len, že tvoj deň potrebuje lepšie nastavenie. Takže dnes žiadna panika. Len si polož jednu otázku. Jedol som dnes tak, aby som večer nevyjedol pol kuchyne? Ak nie, zajtra to skús trochu lepšie. Zdravý život nie je o dokonalosti. Je o tom, aby si sa vedel vrátiť späť skôr, než otvoríš chladničku tretíkrát.